Dobrý deň, milí diváci. Je 17. februára, meniny má Miloslava a na televízii Bratislava sa začína metro. Spravodajská relácia, v ktorej sme okrem správ pripravili rozhovor s inštruktorkou prvej pomoci Andreou Stískalovou. V reportáži sa pozrieme na znovu otvorenú plaváreň v Petržalke, ktorá má nový mobilný zdvihák pre zdravotne znevýhodnených návštevníkov. Najskôr však krátke správy. Hlavné mesto rozširuje zber kuchynského bioodpadu do ďalších mestských častí. Vlani ho zaviedlo v Lamači a v priebehu jary s ním začne aj v Záhorskej Bystrici, Karlovej Vsi a Dúbravke. Do konca roka bude zabezpečený vo všetkých mestských častiach. Cieľom je znížiť, ideálne odstrániť tento druh odpadu zo zmesového komunálneho odpadu. Bratislavský samosprávny kraj otvorí dva termíny na očkovanie pre záujemcov o tretiu dávku vakcíny starších ako 12 rokov. Vo veľkokapacitnom očkovacom centre v Národnom futbalovom štadióne budú môcť dostať dávku v sobotu a v pondelok popoludní. Detský deň, teda očkovanie od 5 do 11 rokov, bude zajtra. Univerzitná nemocnica Bratislava čeli vyše 2-miliónovej exekúcii. S návrhom na jej zrušenie sa obrátila na exekútorský úrad. Predmetom exekučného konania je nesplatená časť úrokov z omeškania a posledná splátka. Zdravotná starostlivosť pre pacientov je i napriek komplikáciám plne zabezpečená. Od 1. mája bude mať nemocnica Bory nového generálneho riaditeľa Ľuboša Lopatku. Po 5 rokoch sa vracia s cieľom úspešného uvedenia najväčšej súkromnej investície v dejinách slovenského zdravotníctva do praxe. Je presvedčený, že kľúčovým predpokladom úspechu bude nastavenie zdravej internej kultúry. Staré mesto obnovuje stredajšiu bezplatnú právnu poradňu na miestnom úrade. Najbližšia sa uskutoční 23. februára. K dispozícii je každú prvú stredu v mesiaci na prízemí miestneho úradu na Vajanského nábreží od 13. do 16. hodiny. Poradňa je realizovaná v rámci staromestského nefinančného fondu architekta Weinwurma. V Karlovej Vsi na Perneckej ulici vybudujú nový chodník pre bezpečný pohyb chodcov. Práce sa začnú výrubom stromov, ktorý je potrebné zrealizovať do konca februára. Následne budú demontované stĺpy verejného osvetlenia a začne sa s odstránením oplotenia. Predpokladaný koniec prác je v júni. Pozemok na uliciach Rybárska brána a Laurinská v Starom meste sa do súkromných rúk nedostane. Dražba je k dnešnému dňu zrušená. Intervencia priniesla rýchle riešenie, ktoré je plne vo verejnom záujme. Okresný úrad bude postupovať tak, že verejný priestor sa bude riešiť s prislúchajúcou samosprávou. Jediná verejná plaváreň v Petržalke po dlhšej prestávke vynútenej platnými protipandemickými opatreniami koncom januára opäť verejnosti sprístupnila bazény a saunový svet. Pre zdravotne znevýhodnených návštevníkov namontovali nový mobilný zdvihák s vozíčkom, ktorý im bude pomáhať pri vstupe a výstupe z bazéna. Jediná verejná plaváreň v Petržalke po dlhšej prestávke, ktorá bola vynútená platnými protipandemickými opatreniami, koncom januára opäť sprístupnila bazény a saunový svet verejnosti. Pre zdravotne znevýhodnených návštevníkov však má nový mobilný zdvihák s vozíčkom, ktorý im bude pomáhať pri vstupe a výstupe do bazéna. Odkedy je otvorená táto plaváreň Petržalská? Dobrý deň, prajem. Plaváreň je otvorená od 19.1.2022. V akom režime funguje plaváreň? Plaváreň funguje v režime OP a OP+, vzhľadom na to, že máme aj otvorenú saunu, čo je vlastne prevádzka vo wellness klasifikácii, tým pádom sa delia tieto dva režimy. Je počas týždňa nastavené, sú obidva nastavené režimy, každý deň je OP aj OTP, alebo to máte napríklad úvore urobené, že pracovné dni máte OP, víkend OTP, alebo ako to funguje? Tak ako ste spomínali tú druhú verziu, v podstate fungujeme v režime od pondelka do štvrtka, režim OP, následne je to OP+, od piatka do nedele. Petržalská plaváreň na podlhšej prestávke a bolo to iba z dôvodu toho, že boli protipandemické opatrenia, ktoré nezahrňovali návštevu wellnessov, plavární a takýchto inštitúcií, alebo aj prebiehala nejaká rekonštrukcia? Bolo to na základe obmedzenia, čo sa týka pandemických opatrení a zároveň v podstate sme mali určitú dobu sanitu, respektíve opravovali sa potrebné veci z hľadiska techniky, čo sa týka bazénovej časti a plus v podstate spolupráci s mestskou časťou Petržalka došlo k riešeniu vlastne bazénového zdvihaka pre imobilných, respektíve pacientov s obmedzeniami pohybového aparátu. A k tomu som sa presne chcel dostať, čo je to za novinka a na čo vlastne slúži?
Bazénový zdvihák slúži na vlastne prenos pacienta, respektíve návštevníka plávárne, ktorý má nejaké obmedzenia z hľadiska pohybového aparátu smerom do bazéna, ktorý si zvolí, s tým, že v podstate tento zdvihák obsluhuje personál plávárne a zároveň k tomu sme vlastne zabezpečili aj stoličku, ktorá vlastne pacienta alebo toho návštevníka umožňuje z hľadiska hygieny presúvať aj do šatní, respektíve do priestorov sprch. Na základe podnetu od zákazníkov, respektíve návštevníkov plávárne, ktorí takéto obmedzenia majú, sme to riešili vlastne v spolupráci s mestskou časťou Petržalka. Presnú sumu nepoznám z hľadiska toho, že v podstate tam bolo nejaké výberové konanie. Čo sa týka v podstate tej nejakej realizácie tohto zdvihaka, tak je to u nás novinka. Bazénový zdvihak sme zabezpečili priamo k otvoreniu plavárne tohto roku, s tým, že v podstate je v prevádzke len určitý týždeň a pol, respektíve 2 týždne. Zatiaľ sme nemali žiadneho návštevníka, ktorý by túto možnosť využil, avšak dostali sme niekoľko mailov, respektíve podnety na to, či je schopné nejakým spôsobom toto zariadenie využívať pre jednotlivých návštevníkov, alebo si to musia rezervovať. Takže sme na tie otázky samozrejme zodpovedali a očakávame teda tých návštevníkov na našej plavárni. Aká je nosnosť takého zdviháka? Nosnosť je niekde na úrovni 150 kg, s tým, že v podstate ten pacient alebo ten návštevník sa nemusí báť, ten presun je veľmi jednoduchý. Nového multifunkčného pomocníka sa podarilo z rozpočtu Petržalskej samosprávy zabezpečiť vďaka iniciatíve miestnej poslankyne Tatiany Kratochvíľovej a poslanca Tomáša Palkoviča za obstarávaciu sumu viac ako 6400 eur. Nás ešte zaujímalo, aký je záujem o návštevu plavárne počas týchto zimných mesiacov a po niekoľkých vlnách pandémie. Priznám sa, že ten záujem o návštevnosť našej plavárne klesol z toho hľadiska, že pandemické opatrenia stále obmedzujú určité množstvo ľudí. Čo sa týka v podstate tej návštevnosti, tak je stále kontinuálna. Čiže nachádzame sa v priemere okolo tých 400 až 500 návštevníkov za deň. Čo všetko môžu návštevníci plavárne využívať, keď sem prídu? Tak návštevníci plavárne z hľadiska toho, čo si zakúpia, respektíve môžu využívať saunu, prípadne v podstate bazénovú časť, to je plavecký bazén, relaxačný bazén, detský bazén a následne aj v prevádzke tobogán. Aký veľký je tento plavecký bazén a čo všetko sa nachádza v relaxačnom bazéne? Tak plavecký bazén má 25 metrov, s tým, že v podstate je to 5-dráhový bazén. A čo sa týka relaxačného bazénu, tak je kruhového tvaru a v podstate využitie je hlavne na masáže, respektíve nejakú regeneráciu. Čo sa týka vlastne toho obsahu toho bazéna relaxačného, tak je tam množstvo trysiek, ktoré v podstate nejakým spôsobom uvoľňujú svaly a pohybový aparát a zároveň v podstate máme k tomu aj pridružený výrivý bazén, ktorý je so zvýšenou teplotou vody. A čo sa týka wellnessu alebo sauny, čo všetko tam nájdú návštevníci? Tak návštevníci tam nájdú 3 typy sauny, s tým, že v podstate bohužiaľ nemáme ochladzovací bazén, ale využitie sprch je možné k dispozícii každému návštevníkovi zvlášť. Pre televíziu Bratislava, Cyril Žolnír. Hovorí, že najväčšia chyba je, keď vyčkávame, že niekto niečo urobí. Prečo nečakať s poskytnutím prvej pomoci? Čo urobiť ako prvé, ale aj ako by mala vyzerať reálna, konštruktívna lekárnička? Ako si veriť, kedy ísť do nemocnice, alebo čo urobiť ako prvé, keď vám niekto skolabuje doma? Prosto o prvej pomoci sa dnes rozprávam so zakladateľkou ABC Life a inštruktorkou prvej pomoci s takmer 20-ročnou praxou Andreou Stískalovou. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vyzeráte mlado, keď som si povedal, že takmer 20-ročná prax. Kedy ste s tým začali a prečo? Aký je váš príbeh? Prečo práve prvá pomoc? A tá prvá pomoc, ona sa vlastne vyvinula počas celej mojej kariéry. Nemala som predstavu hneď po škole, že budem robiť prvú pomoc, ale ono to prišlo tak nejak postupom času. A čo ste vyštudovali? Ja som vyštudovala zdravotníckú školu a vlastne postupom času som zistila, že potrebujem študovať viacej. Študovala som ošetrovateľstvo, potom som vyštudovala andragogiku, čo je vlastne vzdelávanie dospelých. A popri zamestnaní, vlastne keď som sa zamestnala na ARE v Motole, tak už tam som ako keby pričuchla, ako sa hovorí, k tej prvej pomoci, k tomu zachraňovaniu tých ľudí a zistila som, aký naozaj krehký je náš život a aké krehké je naše zdravie. Vy ste mi hovorili, keď sme sa rozprávali telefonicky pred týmto rozhovorom, že je smutné, ako sú vzdialení, alebo Slováci prosto, aký majú pocit, že prvú pomoc nepotrebujú v porovnaní napríklad aj s Čechmi, ale aj s inými národmi. Je to tak? Je to tak. Tým, že som vlastne tu 4 roky na Slovensku a 4 roky sa intenzívne venujem prvej pomoci, tak naozaj pri rozhovoroch s ľuďmi, či už na školeniach, alebo individuálne, tak je tam problém v tom, že oni nevidia tú potrebu. Nemajú potrebu sa vzdelávať v tejto oblasti, pretože ako keby to v nich vzbudzovalo strach. Čo keď na to budem myslieť a čo keď sa mi to stane?
Dobre, čo vlastne teda prvá pomoc je? Ako by sme to zadefinovali? Ja stále hovorím, že my aj tu na Slovensku máme zafixované, že prvá pomoc rovná sa resuscitácia. Uh-huh. Preto možno, že to aj pramení v tom, že tí ľudia nemajú potrebu sa to učiť, pretože keď sa povie prvá pomoc, tak každý si povie, veď resuscitovať, kedy budem potrebovať resuscitovať. Ale prvá pomoc je obrovská oblasť, ktorú vlastne my môžeme využiť aj doma. Keď vieme, ako reagovať, keď vieme, čo urobiť a keď poznáme príznaky, tak veľakrát ani toho lekára nepotrebujeme. Čo by každý človek mal z tej prvej pomoci naozaj ovládať? Čo sú také nejaké základné body? Vieme ich povedať? Základný bod nespanikáriť. No. To je veľká vec inak. Keď vám niekto skolabuje, ako nespanikáriť a čo urobiť ako prvé teda, povedzme? Ja stále, keď sa rozprávam s ľuďmi, tak stále im hovorím, uvedomte si, ako reagujete na stresovú situáciu. Či to už je v práci, či to už je doma, alebo akým spôsobom vaše telo reaguje na ten stres, na ten impuls. A potom, akým spôsobom sme my schopní ten stres eliminovať, alebo čo nám pomôže v tom, aby sme vlastne dokázali zachovať chladnú hlavu. Napríklad ja môžem povedať za seba, že ja si musím sadnúť. Uh-huh. Ja prvej chvíli ja si musím sadnúť, pretože ja viem, že keby som zostala stať, tak omdliem. Uh-huh. A to hlavne v momentoch, keď sa to týka mojich najbližších. Samozrejme. Ja práve preto sa pýtam, že, lebo sa nám to stane v domácnosti niekde a pri nás sú naši najbližší. Uh-huh. Ako sa vlastne nebať toho, že urobím niečo zlé? No hlavne urobiť niečo. Hlavne poznať, že sa niečo deje. Pretože veľakrát ten príznak môže byť dlhodobejší, uh-huh, napríklad u rodičov. A my tomu neprikladáme takú veľkú váhu. Ani ten rodič, napríklad ten náš rodič. Ale ak to trvá, dajme tomu, 2 týždne, tak už to môže byť príznak nejakého srdcového zlyhávania a je lepšie sa pýtať toho človeka, je lepšie si povedať, počúvaj ma, naozaj ti nie je dobre, čo keby sme to nechali skontrolovať u lekára, pretože infarkt alebo zlyhanie srdca môže byť okamžité, alebo naozaj môže mať dlhodobejšie príznaky. Takže dobre, toto už je vlastne predchádzanie, ale čo, keď nám niekto reálne doma skolabuje? Ako správne reagovať? Čo urobiť? Tak hlavne presne zachovať chladnú hlavu. Zistiť, či je ten človek pri vedomí. A to sa zistí iba tým, že buď na neho začnem nahlas kričať. Vyvolám nejaký podnet, či už bolestivý. Pozor na to naozaj. Veľakrát som videla aj na školeniach, keď som hovorila. A teraz vyvoláme bolestivý podnet a prvé, čo tých ľudí napadlo, že urobíme facky. Neexistuje. To je proste už naozaj bitka. To proste takéto veci sa v prvej pomoci robiť nemajú a naozaj ja učím tak, že a čo je bolestivý teda? Vyvolať bolestivý podnet je napríklad, keď si chytíte trapez a stlačíte si ho naozaj silno. To samého človeka to naozaj bolí, takže vtedy budete vidieť, či je pri vedomí, či vám nejako reaguje. No a od toho sa vlastne odvíjajú tie ďalšie kroky, ktoré treba urobiť. Pokiaľ je pri vedomí, treba zostať pri ňom. Ak sa ten stav zhoršuje, volať 155-ku okamžite. Ak by nereagoval na podobný podnet, ktorý by bol naozaj bolestivý, tak v tom momente treba zistiť, či ten človek dýcha. A to sa tiež zistuje určitým postupom, ktorý sa učí na školeniach prvej pomoci, aby ste vlastne vedeli, že ako to treba spraviť, ako správne treba otvoriť dýchacie cesty. Uh-huh. Hlavne nehľadajte jazyk. Uh-huh. Je dôležité toho človeka dať do stabilizovanej polohy takmer vždy, alebo sa vyhnúť tomu? Pokiaľ tam nie je predpoklad pádu, tak a pokiaľ viete, že naozaj to bol človek, ktorý bol doma a spadol a dajme tomu, nebol tam, že by nespadol z rebríku. Tak ak viete, že naozaj spadol iba tak, že omdlel a stalo sa mu to doma, tak pokiaľ dýcha a môže byť v bezvedomí, tak môžete dať do stabilizovanej polohy. A to sa treba tiež naučiť. A keď vidím, že nedýcha, zistím všetky veci, tak vtedy s ním nehýbať. Vtedy nehýbať a resuscitovať. Aha, no ale to už je podľa mňa ďalší nejaký level, ktorý sa naozaj treba asi učiť v nejakých školeniach prvej pomoci. Ako sa zmenila prvá pomoc? Lebo niekde som si čítala, že vy ste aj hovorili, že prvá pomoc sa za 30 rokov úplne zmenila. Ako? Áno. A naozaj každých 5 rokov vychádzajú nové guideliny. To sú guideliny, ktoré vlastne
umožňujú a ukazujú nám, inštruktorom a tým, ktorí sa prvej pomoci venujú, ako správne učiť prvú pomoc. A tá prvá pomoc sa zefektívnila, veľmi sa zefektívnila. To znamená, že už sa napríklad nehľadá puls. Čo ja učím, tú základnú prvú pomoc, tak vás naučím, že nehľadajte puls, pretože koľkokrát sa stalo, že ľudia hľadali puls, nevedeli, kde ho majú hľadať. Keď ho už našli, tak sa stalo, že zle zdiagnostikovali to, že tam ten puls je, pretože môže sa stať, že vlastne vycítite vlastný puls. A poviete si, áno, veď on puls má, je to v poriadku. A vy vlastne týmto strácate čas. Takže nehľadá sa puls, proste robia sa efektívne kroky, aby sa skracoval ten čas, aby sme vlastne dali dostatok času tomu človeku, aby sme to zefektívnili a aby ten človek nestrácal čas a my sme nestrácali čas a dali mu šancu na lepšiu rekonvalescenciu a ďalší lepší život. Urobiť najskôr nejaké prvé kroky a potom volať prvú pomoc, alebo ako prvú vec volať prvú pomoc? A potom vlastne sa mu začať venovať. Tá prvá pomoc sa líši u dospelých a u detí. Mm-hmm. Ona sa hovorí, že u dospelého najprv volaj, potom sa staraj. A u detí sa hovorí, najprv sa staraj, potom volaj. Mm-hmm. Pretože aj pri tej resuscitácii je tá resuscitácia iná u detí ako u dospelých. Mm-hmm. Čo prvá pomoc v zime? Pretože na všetkých sociálnych sieťach vidíme, že všetci sa začali húfne otužovať, všetci chodia do ľadovej vody. Aj takí, ktorí v podstate možno idú prvý alebo druhý krát do tej ľadovej vody a idú do, ja neviem, minus 4 stupňov a ešte si tam rátajú čas a skúšajú vydržať, ja neviem, 14 sekúnd, pretože, ja neviem, videl som to na Instagrame, že niekto vydržal 20 sekúnd, tak ja to dám aspoň takto. Čo si jednak myslíte o tom a ako vlastne pristupovate v rámci zimy k takejto prvej pomoci, keď vidíme, že niekto nám vo vode skolabuje? Áno. Prvá pomoc je, prvý krok prvej pomoci je prevencia. To znamená, že i keď ja chcem začať robiť niečo takéto, ja sa musím na to pripraviť. Nemôžem predsa skočiť do studenej vody bez toho, aby som bol dostatočne pripravený. A ja si myslím, že naozaj je veľmi veľa rôznych inštruktorov, inštitúcií, ktoré vás prevedú krokmi, ktoré treba urobiť. Mm-hmm. Vy musíte vedieť dobre dýchať. Musíte byť pripravení na nejaký ten prvotný šok. Musíte, naozaj tomu predchádza podľa mňa takéto aspoň polročné otužovanie, aj keď nie možno, že ročné. Aby to telo si zvyklo na niečo také. Mm-hmm. Takže tá prevencia je veľmi dôležitá. Samozrejme, pýtať sa na možné rizika. Pretože ja keď vkročím do studenej vody bez toho, aby som bola na to pripravená, tak mi to nemusí môj obehový systém vydržať. Mm-hmm. Môžem zostať podchladená. Mm-hmm. A ešte jedna veľmi zlá vec je, keď sa tí ľudia rozhodnú ísť robiť niečo takéto sami. Mm-hmm. Bez toho, aby mali nejakú spoločnosť. Pretože predsa len, keď tam je niekto ďalší so mnou, tak ma môže postražiť a ja môžem postražiť toho človeka. Takže pripraviť sa. Tá príprava na takéto niečo je veľmi, veľmi dôležitá. Úžasná vec, ktorú ste povedali, a to som si zapamätala, že prvá pomoc je prevencia. Vlastne, takže premýšľať nad tým aj týmto spôsobom. Čo by mala mať každá dobrá lekárnička? Čo by mala obsahovať vždy doma? Tak, každá dobrá lekárnička by mala rozhodne obsahovať leukoplasty, obväzy elastické, sterilné štvorčeky, dezinfekciu, ktorá vyhovuje každému človeku, pretože nie všetci majú, nebudem hovoriť názvy, ale naozaj dezinfekcia by tam mala byť, nožnice s kulatým hrotom, pretože i v strese sa môže stať, že vy sami sa porežete, sami sa niečo si spravíte i s tými ostrými nožnicami, čiže skôr kulatý hrot na tých nožniciach. No a potom ja veľmi, veľmi doporučujem, aby aj mamičky, ale aj ostatní ľudia mali doma, volá sa to Steristrips. To sú také prúžky, ktoré vlastne môžete vy použiť a takým krížikovým stehom, v podstate domáci steh si spravíte a naozaj veľakrát nemusíte chodiť ani na žiadne stehy do nemocnice, že dokážete tú ranu, pokiaľ je to čistý rez, pokiaľ je to naozaj rana nejakým nožikom ostrým, tak vy ju dokážete zvládnuť úplne v pohode doma sami. Ináč ich používajú aj maskéri vo filmoch. Ale. Áno, presne to sú také tie áno, tenučké prúžky. Dobre, pochopila som, že základná vec, ako sa nebáť, je veľa vedieť a byť prosto pripravený. Aký ste vy mala najťažší prípad, na čo si spomínate? Čo vás nejakým spôsobom zasiahlo, možno naučilo?
Bolo ich veľa, bolo ich veľa. Prvý, kedy som si vlastne uvedomila, že vedieť prvú pomoc, poskytnúť vlastnými rukami, bol vtedy, keď som vlastne musela v metre zachraňovať pána, ktorý tam skolaboval. Uh-huh. A to bolo vtedy, keď som bola ešte zamestnaná ako zdravotná sestra na ARE. A viete, na ARE máte lekárov, máte tam lieky, prístroje, všetko, čo máte po ruke a ste všetko v poriadku, zvládneme to. A vlastne v tom metre som mala vlastné vedomosti, ruky, ako stále hovorím, srdce na pravom mieste, pretože človek, ktorý má srdce na pravom mieste, tak dokáže pomôcť tomu druhému. Uh-huh. A vlastne vtedy som si uvedomila, že v podstate, pokiaľ by som nemala vedomosti zo zdravotnej školy, tak by som naozaj nevedela. Panikárila. Uh-huh. Nevedela by som. No a potom druhý taký veľmi silný moment bol, keď mi moje dieťa vbehlo cyklistovi do cesty a rozbilo si túto hlavu na čele. Uh-huh. A naozaj vtedy sa vo mne bila mama s inštruktorkou. Uh-huh. A vtedy bol ten moment, kedy ja som si musela sadnúť, ja som si musela čupnúť, aby som dokázala premýšľať, aby som dokázala zvládnuť ten pocit, že môjmu dieťaťu sa niečo stalo a ja teraz musím niečo spraviť a musím to spraviť správne. A naozaj som išla ako ten robot. Druhému synovi som hovorila, čo má robiť a zvládli sme to úplne perfektne, takže... Aké sú najčastejšie úrazy detí? Presne to sú tieto pády, to sú zlomeniny a veľakrát sa doma, v domácnosti napríklad popáleniny. Takže, čo by malo napríklad mamina vedieť urobiť tomu svojmu dieťaťu? Základné. Opäť, nespanikáriť, no. Okamžite chladiť. A pokiaľ je tá popálenina väčšieho rázu a je niekde na hrudníku alebo na tvári, okamžite vyhľadať lekárskú pomoc. 155-ku by som okamžite volala. Mm-hmm. Pretože vtedy vlastne môže nastať aj šok u toho dieťatka. Takže rozhodne v tomto prípade volať záchranku. Asi platí v tomto prípade, že lepšie je byť pripravený vždy a premýšľať o tom, ako človek reaguje, ako sa naučí nespanikáriť a čo by asi urobil, ako si hovoriť, že radšej nebudem na to myslieť, aby som to neprivolal. Mm. A úplne najlepšie je pravdepodobne zabsolvovať nejakú prvú pomoc. To by sme asi všetci mali absolvovať však. Ja si myslím, že by to mal byť základ. Uh-huh. A podľa mňa by to mal byť aj základ nielen rodičov, ktorí plánujú dieťatko, alebo čakajú práve dieťatko, alebo majú novorodenca, alebo majú dvoj, štvoročné deti. Ale mal by to byť základ aj pre nás, ktorí máme starších rodičov. Uh-huh. Určite. Takže ja si myslím, že by bolo veľmi dobré, aby to tí ľudia vedeli. Byť pripravený podľa mňa je veľké plus v tom našom živote. Pretože potom už, keď sa niečo stane, tak potom už je neskoro. Potom už naozaj hľadať tú pomoc, pretože tou prvou pomocou sa môžeme naučiť vyhnúť tým komplikáciám, ktoré môžu nastať. Ja viem, a pomôcť tomu človeku žiť naďalej pomerne kvalitný život. Presne tak. Ďakujem za všetky informácie. Nech máte čo najviac žiakov. Bude to pre nás všetkých, pre celú spoločnosť to najlepšie. Nech sa vám darí. Ďakujem za pozvanie. A ja len pripomínam našim divákom, že našim dnešným hosťom bola inštruktorka prvej pomoci Andrea Stiskalová. Je tu záver našej dnešnej spravodajskej relácie, milí diváci. Túto, ale aj ďalšie relácie z vysielania televízie Bratislava si môžete pozrieť aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku televízie Bratislava. Všetky vaše postrehy a podnety nám posielajte na známu mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Vďaka za pozornosť, pekný podvečer a opäť dovidenia.